rokoch strávených v Afrike. Sa vracia domov. Dovolte mi privítať vás v obľúbenej zoo! Na mieste. Pán riaditeľ! Kde majú zvieratá posledné útočisko. Ty čo tu robíš? Chce začať odznova. Areál je plný ľudí a niekde medzi nimi sa plazí škrtič. Už je lát? Neboj sa, riešime to. Počkaj! Ale svojou divokou povahou. Spravíme z neho najväčší ťahák tejto sezóny. Ja tu mám robiť nejakého maskota. Skomplikuje život sebe. Vy sa poznáte? To je môj syn Peter. Aj svojim blízkym. Bohužiaľ si na to budem musieť pozerať každý deň, lebo je to môj nový kolega. Zožente nejaké auto, peši už neurobím ani krok. Tak to vidím ja! Televízia Joj vám prináša Divoký tvrdohlavý fešák Jána Koleníka. Ádem, ukážeme trošku aj svaly, nie? Tak to vidíš ty! A Táňu Pauhofovú v novom rodinnom seriáli Uvidíme, či sa nám ľady prelomia. ZOO od 11. januára na Jojke.